každý jeho pôvod ako poľný kvet. Tráva uschla, kvet uvedol, lebo duch Hospodinov ho ovládol. Áno, ľud je skutočne trávou, ale slovo nášho Boha stojí na veky. Vyjdi si na vysoký vrch, zvestovateľ dobrých vecí v Sione. Povíš mocne svoj hlas, zvestovateľ dobrých vecí v Jeruzaleme. Povíš, neboj sa, povedz mestám Judovým, hľa váš Boh. Hľa, Pán Hospodin príde ako mocný a jeho rameno mu bude panovať. Hľa, jeho mzda ide s ním a jeho dielo pred ním. Ako pastier bude pásť svoje stádo. V svojom lone ich poniesie. Svojim ramenom zhromaždí jahňatá. Preze nežne povedie. Kto zmeral vody svojou hrsťou a nebesia vymeral piaťou? Zobral merajúc prach zeme do tretiny mierky a odvážil vrchy na váhe a breň na vážkach. Hľa, národy sú ako kvapka z vedra a považovaní sú za toľko ako prach na vážkach. Hľa, ostrovy zdvihne ako prášok. Všetky národy sú pred ním ako nič. A teda komuže pripodobníte silného Boha? A akú mu prerovnáte podobu? On je to, ktorý sedí nad krmom zeme. On rozprestral nebesia ako tenké tkanidlo a roztiahol ich ako stále na bývanie. A teda komu ma prepodobníte, aby som mu bol rovný? Pozvihnite svoje oči k výšinám a vidíte, kto to všetko stvoril. Ten, ktorý vyvodí ich vojsko v plnom počte, vlády všetky podľa mena. Pre množstvo vlády. A pretože je mocný a silný, žiadne nesmie chýbať. Povolná odchýlka 100 miliónov. Odpovede môžete volať na známe telefónne číslo
424 424 428. Opakujem, telefónne číslo je 424 424 428. Dobré ránko, ovečky. Dobré ráno. Rozhodol som sa, že dnes vám otvorím brány. Áno, dnes je váš veľký deň. Už nebudete zatvorené v ovčine, otvorím vám brány a uvidíte skutočný svet. Polia, lúky, a hory, a doliny, a rieky, a jazera, a stromy, a kvetiny. Spev vtákov a vzduchom včiel vás odteraz bude sprevázať každý jeden deň. V našom vysielaní pokračujeme kompletným prehľadom kriminality na Slovensku. V roku 2023 polícia podľa štatistík Ministerstva vnútra Slovenskej republiky zistila viac ako 54 000 trestných činov. Policajtom sa podarilo objasniť 30 000 z nich. Na Slovensku sa páchala najmä majetková trestná činnosť. Druhými najčastejším trestným činom boli ekonomické trestné činy. Nasledovali násilné trestné činy a merárnostné trestné činy. Ale pozor, sú tam aj nebezpečenstvá. Strmé brala a rokliny, tmavé lesy a bažiny, dravá zver a jedovaté rastliny. A tam ísť nemôžete. Ale my sme zvedavé, všetko chceme vidieť, všetko vyskúšať. Ja viem, a hlavne ste ľubučké. A preto vám tu postavím ohradu. Tá vám bude pripomínať, kde sú hranice dobra a zla. Švédsko čelí narastajúcim prípadom násilia gejov. Od začiatku roka polícia eviduje viac ako 30 výbuchov bomb a niekoľko ďalších streleckých útokov. Na tieto kriminálne aktivity si geji často najímajú tínedžerov do 15 rokov, pretože nenesú trestnú zodpovednosť. Tamošia vláda uvažuje nad návrhom, ktorý by dovolil posielať zločincov do zahraničných väzníc. V najbližších rokoch totiž švédskym väzniciam hrozí prehodenie. Toto, že je ohrada, veď my ju ľahko preskočíme. Polámeme a ujdeme do lesa. Na čo by ste utekali do lesa? Pozrite na tú lúku, na tie krásne kvety. Toto je váš farebný svet. Ktorý Pán Boh stvoril, farebný je svet, ktorý Pán Boh stvoril.
Niekoľko vám teraz prinášame, no nie sú to predpovede počasia, ani budúcnosti, ale múdrych ľudí. Dobre, ovečky, tak ste sa vyskákali, trávičku ste si pošliapali, kvetinky porúbali. Ale to sme nechceli. To sme naozaj John nechceli. Jackson v roku 1873 tvrdil, že žiadny chirurg nebude nikdy operovať srdce alebo mozog. Spisovateľ a futurológ Arthur Clarke tvrdil, že do roku 2000 budú ľudia bežne lietať na mesiac a na Marse budú mať základ. Teraz vás naučím chodiť po chodníkoch, vyhýbať sa ostrým kameňom a bodliakom. Ja pôjdem prvý a vy pekne za mnou po mojej stope. Ale my si nájdeme vlastnú cestu. My pôjdeme koniec a chceme ísť same. No, len pekne počte. Je iba jedna cesta. Po druhé, rozvíjajte svoje silné strany. Po tretie, buďte proaktívni a iniciatívni. Ako krásne vám to išlo. A zvládli ste to na prvýkrát. Nikto nezaostal, nikto sa nestratil. Záleží mi na každej. To si zaslúži pochválu a možno aj nejakú odmenu. Rád by som vám splnil každú prosbu, len keby ste si niečo rozumné želali. Niečo, čo vám môže splniť aj váš dobrý pastier. Chceme stavať kostola, chceme preplávať rieku, chceme zbúrať všetky ohrady, chceme všetko a príde to veľa, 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 veľa. Ak túžite po úspechu, predsa jedna dobrá rada od Nelsona Mandela. Úspech je o tom, že sa postavíte vždy o jedenkrát viac, ako ste spadli. Nechceme stavať koláče. Nie. Od trávy vám dobré trávy. Povedal som niečo rozumné. Prečo chcete to, čo vám nemôžem dať? My za to nemôžeme, že sa nám to tak páči. A chceme byť
jednoznačne varuje, že nadmernou konzumáciou cukru. Obezita je jedným z hlavných rizikových faktorov pre vznik chronických ochorení spôsobujúcich úmrtia. Už to mám. Rozprávam vám rozprávku o Jankovi a Marienke aj o ničti do lesa. Najprv to bolo celkom nevinné nazbierať trocha jahod a trocha malín. Dobrodky ich ale lákali ďalej a ďalej. Čo sa mi stalo? Zabudili? Stratili cestu. Dostali sa až k perníkovej chalúbke. Perníky! Ale to bola pasca a oni tam skoro zahynuli. A aké ste hlukučke. Vidím, že aj vy by ste určite naleteli. Ako to dopadlo? Čo sa mi stalo? Dopadlo to dobre. Unikli len o vlások istej smrti, vrátili sa šťastne domov a odtedy majú len jednu prosbu. Útok palestínskeho hnutia odporu na Izrael prebehol v októbri 2023. Medzinárodný trestný súd ukladá lídrom Hamasu medzinárodný zatýkač za zločiny proti ľudskosti a vojnové zločiny. Los Angeles mal nariadené evakuovať približne 30,000 obyvateľov kvôli lesnému požiaru, ktorý sa rýchlo šíri. Ohrozuje okolo 13,000 budov. Musím odísť. Len na chvíľu sa stiahli. Dobre si pamätajte všetky moje rady a čakajte ma, ja sa hneď vrátim. Správajte sa tak, ako keby som tu bol. Ja som v skutočnosti stále s vami, aj keď ma nevidíte. Keď ťa nevidíme, tak nie si s nami. Práve to vás musím naučiť. Nemáte len oči, aby ste videli, a uši, aby ste počuli. Máte aj oči, ktoré vidia neviditeľné. A uši, ktoré počujú nepočuteľné. A tak ma môžete vidieť a poslúchať. A ako vás to mám naučiť, keď sa nevzdialím? Pretrvávajúci konflikt na Ukrajine, ktorý v roku 2022 vyvolala ruská invázia, dramaticky zmenil celú krajinu. Táto vojna viedla nielen k značným stratám na životoch, ale tiež vážne ovplyvnila národ v rôznych odvetviach. Konflikt naďalej rezonuje na celom svete. Ovplyvňuje dodávky energie a potravinovú bezpečnosť.
Bezpečnosť, pričom jeho dôsledky budú pravdepodobne pretrvávať aj v budúcnosti. Takmer tretina Ukrajincov je teraz utečencami alebo presídlencami. Medzi nimi sú aj výnimočné spevácké talody. Napríklad Viktória Lesiuk. Ahoj Vicky, z ktorého mesta k nám prichádzaš? Prichádzam z mesta Ivano-Frankivsk. A čo nám dnes zaspievaš? Zaspievam pieseň Modlitba za Ukrajinu. Sme radi, že si tu. Nech sa páči, mikrofón je tvoj. Україна!
že ukončenie života dieťaťa na základe jeho vlastnej žiadosti alebo so súhlasom rodičov. Holandsko bolo prvou krajinou na svete, ktorá legalizovala detskú eutanáziu v roku 2002. Zákon umožňuje eutanáziu detí mladších ako 12 rokov. Belgicko legalizovalo detskú eutanáziu v roku 2014. Zákon umožňuje eutanáziu detí všetkých vekových kategórií. Kanada legalizovala detskú eutanáziu v roku 2016. Kedy sa vráti? Prečo odišiel? Je nás naučil, že nepočuje. Ticho, ja ho počujem. Nepočuješ? Počuje. Tak čo hovorí? Strmé drava a rokliny, tmavé lesy a bažiny, dravá zver a jedovaté rastliny. Tam ísť nemôže. Kto ho povedal? Čo budeme teraz robiť? Budeme tu bývať. Postavme si dom! Istanbul zasiahlo silné zemetrasenie s magnitúdou 6,2 stupňov Richterovej stupnice, ktoré si vyžadalo viac ako 200 zranených. Jeho epicentrum sa nachádzalo v Marmarskom mori. Turecko leží v jednom zo seizmicky najaktívnejších regiónov na svete. Ohrada polámaná, ovečky sa rozučekali. Niekto ma nečaká? Nájdem aspoň pár, alebo sa všetky skáčili. Ovečky moje, kde ste? Taký som šťastný, že som vás našiel. A toto je čo? Pastier? Podoba? A na mňa? Ešte stále sa na mňa podobá. A toto? To je náš dom.
Nie. Postavil som vám predsa ovčinec a otvoril som vám brány, aby ste mohli vidieť farebný svet a lúky a lesy a krečinky a nie, aby ste bývali. Kde je Kontumasi? Odišla. A kam? Musím ju ísť hľadať. A zostala som sama. V čiernom lese. Trochu sa aj bojím. Že mi to rozprávam na stiel. Na čo si mám danej pozor. Stromy brala a rokliny. Tmavé lesy a bažiny. Dreva zber a jedovaté rastliny. Tam istý môžete. Prečo som na nej posunula? Prepáčte, strátil som ovečku. Volá sa Kontumasi a hrozí jej veľké nebezpečenstvo. Pomôžte mi ju nájsť. Máme tu mimoriadne dopravné správy. Nejakému pastierovi sa stratili akési ovce. Prosíme vodičov, aby na cestách zvýšili pozornosť. Môže dôjsť k vážnym dopravným nehodám a značným materiálnym škodám. Snehulienka, nestretla si ovečku, jedna sa mi stratila. Nestretla veru, ale opýtam sa mojich trpaslíkov. Oni ti ju pomôžu nájsť. Tak asi nepomôžu moji trpaslíci. Budeš si musieť poradiť sám. Vieš, čaká nás svadba. Budem sa vydávať za princa. Budem slávna a moji trpaslíci budú slávni so mnou. Nemám čas zapodievať sa nejakou ovcou. V roku 2023 sa na Slovensku rozviedlo 8205 manželstiev, pričom najviac rozvodov sa týkalo párov, ktorých zväzok trval 20 rokov a viac. Tieto prekvapivé údaje odhalila najnovšia štatistická ročenka Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Naopak, najmenej rozvodov bolo zaznamenaných u novomanželov, ktorých manželstvo trvalo rok alebo menej. Yeah.
400 podozrivých a zhabaných bolo viac ako 1400 tón rôznych druhov drog. Drogové kartely takto prišli o viac ako 8,4 miliardy dolárov. Červená čiapočka, nestretla si ovečku? Stretla. Výborne, a kde je? Ako vyzerá? Žije v poriadku? Žije. Mala také veľké oči a veľké zuby. Ale to nebola ovečka, to bol vlk. Naozaj? Celkom sa nám podobalo. Vlk sa podobá na tvoju starú mamu, nie na ovečku. Kde si ju stretla? Zo západu pribúda oblačnosť. Asi sa schyluje k poriadnej búrke. No neviem. Z východu tiež nič dobré. Vyzerá to na poriadnu zimu. Odporúčame vám, milí poslucháči, prispôsobiť svoj odev týmto nepriaznivým podmienkam. Nikdy neviete, čo vás kde stretne. Historia
Dneska mi skončila smena a zajtra začína nová. Zdá sa mi, že aj ja len tak blúdim v súmraku. Nájdem ma moje pastie.